Tak čo som videl z lavičky, tak určite Michalovce boli ťažký súper, ktorý aj bránil, ale aj mal dobre tie protiútoky. No a našťastie po zmene strán sa nám podarilo skórovať a potom síce sme nevyužili penaltu, ale v posledných minútach alebo v poslednej minúte dokonca sme dali na 2-0, takže tým pádom sme si to postrážili. Každé víťazstvo poteší a psychicky sme, ako psychicky potom sme na tom lepšie. Bol to neopísateľný pocit, či už stráliť gól, alebo potom gole, keď naši fanúšikovia aj s komentárom začali kričať moje meno. Takže bol to neopísateľný moment, ktorý ako nezabudnem a fakt bolo to niečo neskutočné.